máš, to musíš mať tak, aké je strieľa, tak to stlačíš. Na čo môžem? Bože. Andrej, tu si staň a pozeraj. Andrejko, tuto, poď ku nám. Aké to je citlivá? Ježiš. Tak. Tak ale to nedrží veľmi No stabilne. to stačí, keď tak držíš. Uši? Kde je tá fľaška? Hej? Uši si dajte. Stoj tu. Pôjde. Ale už som si zvykla na to. 9. Však. Nič? To až tam. Teraz to, no to, že to až tam vzad bude. Strelil do... Stlačaš, ne? Si? Druhou rukou sem. A vystreď ruky. Už máte? Vystri ruky a mier tam na Počkaj ešte, počkaj. Raz. No a strel. Ty brďo. Mama 10. A ktorá bola tá 10? Teta. No vidíš to. Som tu. No, ale... To si dal 2 osmičky. Ale bolo že, dole. ako si to, ktorú si Je trafila? iné mierenie Nevieš, zasa. ktorá bola 10. Není ti zima. Martin to streľal na čas. A tu je akási diera, to takto prebil. Sa manžela spýtaj. Kto to tu prestrelil? Manžela sa spýtaj. Po vojne. Nič. Musím mu slabšie hádať. Ďaleko. Vidí ďaleko. Fúha. Že ono hneď strieľa. A ty to nezazreš? Krása. Slabšie som uhodil. A zohni si tú hlavu, si daj ukáž. Si ho líce. Po líce? Ty musíš pozerať po tej šinke. Dobre. Skoro ho zvalilo. Dobre. Ľahko. Keď takto. Hej! Odstrelil? Dal. Dobrý. Hop. Musíš namieriť najprv. Aby si ho Tak aby si trafil. ho nevidela, tak ho musíš zakryť. Nie, nižšie si musíš. Tak. Ešte nižšie. Tú nohu si zohni jednu, keď si vysoká. A jednu iba, druhú vystri. Aj ľavú, aj pravú. A musíš to pevne držať do ramena, lebo ťa bude bolieť potom. No dobre. Hop. Ten nevyhadzuje. Hop. Zdvihni a streli, vidíš to? Fú, toto má pekne. Aj! Ó, dobre. Dobre, no. Ale dobre. Hej!
Nezničiteľná. To bola blbá. A je na zemi na stole. Uď, uď. Ideš, Hugo. Hej! No, to mu zase neho. Hej! 4-4. Hej! 5-4. 7 kolo. Hej! 5-5. Hej! 6-5. 8. Hej! To bola dobrá. Čistou vodou musíme. S čistou vodou. Poď dnu, nech ťa baba vidí a nech ťa hneď vyženie. Kde si bol všade? Na górę. Kilo blata tu, hej? Keby kilo. Na Magure, že ne? Tady? Zamkneš? Nemusíš. Ďuro, ty vozíš ma? Že z ľudského sa zvítaj, či by ste boli čoru. Veď sa chcem umyť, ale tak. Dobre, že čo, už sa bude umývať. Umazanec.